Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. V dnešnom právnom odvetví zohrávajú efektivita, prístupnosť a interakcia s klientmi kľúčovú úlohu v úspechu spoločnosti. Umelá inteligencia a chatboti od Crowdy AI poskytujú inovatívne riešenie, ktoré dokáže uspokojiť jedinečné potreby právnických firiem. Títo inteligentní asistenti revolučne menia spôsob, akým právnické firmy komunikujú s klientmi, optimalizujú pracovné postupy a zvyšujú dostupnosť právnych služieb. Automatizácia počiatočného zberu údajov a procesov zákazníckych dotazníkov zjednodušuje zapojenie zákazníkov a služby. Chatboti môžu bezpečne zhromažďovať kľúčové informácie o klientoch, overovať správnosť zadaných údajov a kategorizovať právne požiadavky. To umožňuje právnikom sústrediť sa na zložité a špecializované úlohy, čím sa zvyšuje celková efektivita spoločnosti a znižuje sa záťaž na administratívny personál. Kontaktujte nás ešte dnes, aby vaša právnická firma mohla viac sústrediť na každodenné úlohy.